Tak, milí priatelia, a my teraz z Francúzska sa premiestnime k vám domov, pretože vystúpi už o malú chvíľu váš domáci folklórny súbor Poľana. A kým sa pripravia, vy iste viete, že zriadovateľom je Technická univerzita vo Zvolene, ale čo možno neviete, názov súťažného bloku sú Čriepky zo života. V súťažnom bloku je spracovaná časť životného úseku nejedného obyvateľa Pliešovskej oblasti podľa autentických spomienok pri osobných rozhovoroch. Pri vytváraní súťažného bloku patrí vďaka za pomoc pani vedúcej Anne Ďurčovej a členom folklórnej skupiny Rozmarín, ktorí pomohli dobrou radou aj pri nacvičovaní programu. Choreografia František Chudý, hudobné spracovanie Pavol Gejdoš, Miroslav Danihel a Daniel Bebej a ľudovú hudbu vedie Pavol Gejdoš. Nech sa páči. Folklórny súbor Poľana. A ja ešte dodám, keďže sme teda u vás doma, že veľmi pekne ďakujem za tento dnešný krásny kroj Ivanke Vajdovej. Je to gemerský kroj. Áno. Vraj sa môžem aj krútiť, lebo mám cudňu, takže môžem. Folklórny súbor Poľana! Chceš hlavku sťať, alebo vienok sňať? Yeah.
Na milá pekná žena. Je on pán za
černý vlas, bielička, úzký pás, nebo vojen, moja milá, nasloucháš. Čierne očka, černý vlas, bielička, úzký pás, nebo vojen, moja milá, nasloucháš. Odprísáš pred oltárom, potom bude moja milá, vínom dánom. Keď sa pohnoc pominie, vyváľať ťa perine, života. Krásne čriepky.